ďalšej časti zareagovania na inzeráty na Basoši. Ideme na to. Ale dáme si tento inzerát, ktorý predáva tento pán za 79 €. Tak to je niečo. Tá cena. Dajte like, odber a sloček, keď chcete ďalší diel z reagovania na inzeráty na Basoši. Ideme na to. Tak, toto stojí 190 € a tej fotky Bora sa to volá. Tak, toto je ten prvý inzerát. A ideme na ďalší, ktorý je v texte. Nemecké 100-ročné bankovky v texte. To stojí tak. A ideme na ďalší inzerát, ktorý je tento. A stojí to 2100. Tak, keď sa vám páčil tento diel zareagovania na inzeráty na Basoši, tak dajte like, odber a sloček. A bude vedieť, že chcete ďalší diel. A ahoj.